Ja viem, že znie to jak bič, ak chceš už nepoviem nič, len šepkaj, daj sa uniesť, nesiem ti jednu z tých miest. Nie, ja už nepoviem nič, láska je nádherný bič. Slnko, vodu a vzduch skúšam chytiť do rúk a to sa nedá. Od toho sa odvíja jednak moja nálada, odvíja sa od toho aj moja psychická kondícia, nielen fyzická. Takže 3-4 fakt kilometre to je niečo také, že skočiť si do sprchy. Toto je pre mňa akože každodenný chleba v podstate. Toto ma strašne baví a dáva mi to obrovskú silu zdolávať potom aj v tej našej spoločnej kariére s kapelou veci. Takže pre mňa je to asi najviac. Ja som vďačný za to, v akom pásme sme sa narodili. Ja v akom pásme som sa narodil a žijem, pretože tu sa mi vystriedajú rôzne typy počasia, takže aj dneska sme krátko zažili trocha snehu, takže pre mňa je to vzrušenie. Boli obdobie, kedy som jazdil aj v čase, kedy prudko lialo, vtedy som si to tiež vedel užiť. A to si užívali aj ľudia z aut, hej, že si ma točili a bolo to pre nich celkom zábavné. Klasické je také miesto, kde sa stretávajú cyklisti a kde na jar zvyknú roztočiť nohy, tak je Malorka. Tak to som si tiež vyskúšal. Je to veľmi priateľské prostredie pre cyklistov. Stretnete tam jednak hobby cyklistov, môžete si vyskúšať tréningy aj s profesionálnymi jazdcami, lebo tam sa tie profesionálne tímy zvyknú stretávať a robia tam sústredenia. A je tam fajn klíma a je tam priestor najazdiť roviny, takisto aj do kopcov. Sú tam také pekné kopce, ktoré keď človek zdolá, tak si povie, že wow. S Peťom a Martinom Veličom sme vlastne začali intenzívne komunikovať zhruba asi pred nejakými 10 rokmi, kedy ja som sa veľmi zaujímal o to, ako funguje tréningový proces, chcel som sa zlepšovať a tým, že bratia sú fanúšikovia hudby a boli fanúšikovia aj, a myslím, že aj stále sú našej kapely, tak to naberalo stále na väčšej a väčšej intenzite, to naše priateľstvo. Takže sme si nejak vymieniali nejaké skúsenosti. Martin sa veľmi zaujímal o hudbu, takže sme mu pomohli vybrať jeho prvú gitaru, na ktorú sa učí hrať. Samozrejme zažili sme kopec zábavy, ale aj spoločných tréningov, čo bolo pre mňa v podstate takým highlightom mojej cyklistickej, povedzme, kariéry, tej hobby kariéry, kedy som si vyskúšal, aké to jazdiť s profesionálmi a to, čo som si tak nejak matne predstavoval, keď som to videl v telke, tak som sa reálne stretol s tými ľuďmi a reálne som s nimi jazdil a dalo mi ten pocit toho, že keď možno niekedy sa znova narodím, tak potom budem možno cyklistom. Teraz v máji vyjde výberový album Introspekcia, na ktorom je prierez našou tvorbou. Sú tam pesničky zo staršieho obdobia, ale takisto sú tam aj novinky. Je tam nová skladba Čítaš mi spier, ktorá je aktuálnym hitom. Sú tam rôzne bonusy. No a na jeseň nás čaká Šnúra, ktorá takisto bude mapovať tých 20 rokov a dúfam, že to budú pekné koncerty, ktoré aj pre nás budú znamenať veľa.
To je jedna z vecí, ktorú netreba podceniť pri bicykli. Treba doplňať pravidelne tekutiny, takže ja zvyknem jazdiť, kedysi som jazdieval na 2 bidóny, to sú tieto fľaše cyklistické. Jazdil som na 2 a potom samozrejme, keď som niekde v prírode bol a našiel som nejakú studničku, tak som si to vždycky doplnil. Teraz jazdím na 1 a väčšinou jazdím len na vodu. Keď človek nejde dlhšiu trasu, tak myslím, že nejaké jontové nápoje ani veľmi nie je treba. A ja v tom sne zostávam. A ja v tom sne zostávam.